Čaute všetci, ideme teraz si zahrať Minecraft. A zahráme si tak Minecraft, že si ideme postaviť nejaký základný dom. Tak sa mi načítam Minecraft. A skúsime postaviť v kreatíve nejaký pekný domček. A na záver ho odpálime. Takže dajte lajky a odbery, aby som mohol viacej natáčať. Cez prázdniny sa budem viacej venovať k natáčaniu videí, lebo som mal veľa chorôb a som mal vymečkané hodiny, som veľa písal písomiek, som sa nemohol venovať YouTube alebo natáčaní videí. Tak si dáme tvorivosť a ideme vytvoriť nejaký pekný domček. Na domček použijeme tak mi rýchlo povedať. No, drevo použijeme a potom to ukážem. Neviem, ma napadnúť ten blok. No tak je nejaký dom si postaviť, ale že kde? To sa tak spálo zle, že tak skúsim ísť na tento kopec. A skúsime si postaviť niekde tu dom. Tak idem si zobrať drevo a hrám to na mobile. A ešte si zoberiem, aká tá volalo. Dúfam, že to môj Jack nevymazal. No, stena, alebo ja neviem, kto vám povedať, kto to nazýva v Minecrafte. Nie. Neviem, stehla, bo ani na dreve to hľadám. Tak to určite nebude. Kde som to rozhodil? Ja som slepý. Tak bude z dreva. Neviem. Bude len dreva taký základný dom. Tak to robíme. Ak by ste počuli štekot, to moje pes šteká. Keď takto sa vám stane, že nechcete kopať tento kameň, tak urobte len takto. Budete mať síce menší dom, ale to nevadí. Potom part 2, ak budete dávať lajky a odbery, tak postavíme nejakú vilu. Tu budú okná, okno. Môžem zastaviť okno. Tých dvoch, tu bude len jedno okno. To tiež dáme. Tu dáme dve okná. Tu tiež zastavíme. No tu nedáme, lebo to není pekný výhľad. A už tu nedáme okná, lebo není pekný výhľad. Ani tam není pekný výhľad, ale nevadí. Tak ideme si nájsť okno alebo sklo.
Tak ja mám sklo. Ak by ste počuli nejaký hlas, tak to ide z telky. Ideme postaviť, nebude to najluxusnejšie, ak budete dávať fakt, že odbery a lajky, tak postavíme fakt nejakú peknú vilu a ak budete fakt dávať veľa lajkov, tak si postavíme, tak dohráme celý Minecraft na prežitie. Ak tu na tomto videu bude 50 lajkov, tak postavíme nejakú vilu. Ak tu bude 100 lajkov na tomto videu, tak dokončíme Minecraft, alebo ho dokončíme. Dohráme, alebo tak. I viem, že tu bude veľká strecha, ale to vôbec nevadí. Iba taký základný dom sa máme, vôbec to nebude vadiť, či je to veľká strecha alebo malá strecha. Tak dáme tak. Tak je dobre. Hádam, že to bude taký základný dom. No potrebujete na to dosť veľa dreva a nejaký piesok na okná. To by nevedela, ako sa vyrábajú okná, ale Minecraftiaci určite vedia, ako sa vyrábajú okná. Čo si tu dáme? Dvere. Dáme aj podlahu. Potom napíšte do komentárov, či by ste chceli, aby som natočil Roblox alebo Minecraft, či by som mal častejšie točiť, alebo Roblox. A mňa, prepáčte, nejakým Robloxe, ako ale mňa baví viacej Minecraft hrať. Roblox som si len nedávno stiahol. Mňa baví viacej Minecraft hrať, kde už ho fakt dlho hrám. Ale tak sa Minecraft vo vtedy doby zmenil, ako som ho fakt hral, ešte neviem, 2012. Keď som ho hral, vtedy bol úplne iný ten Minecraft. Teraz najlepšie, bo neviem, kedy bol vydaný Minecraft, ale mne sa marí, že tak nejak 2012 som ho začal hrať tak častejšie. No tak ten dom takto vyzerá nejak. Že to není najpeknejší dom, ale na taký základný dom to stojí za to. A z tohoto videa by bolo všetko, tohoto videa by bolo všetko. Potom, ak tu fakt bude veľa lajkov, tak natočíme pár čo teraz sme postavili ten dom, tak bude pár 2 a tam si spravíme z toho domu nejakú peknú vilu, že ho prerobíme a tak. A keď budem mať okolo 200 odoberateľov, tak sa odhalím. Čiže rekorder. Mám tu viacej hier, môžeme si zahrať Roblox a tak.
Ale môžeme si zahrať Minecraft, natočíme part 2. Ak sa nám to bude fakt, že páči táto séria, môžeme natáčať Minecraft a potom Roblox. Napíšte do komentárov, či by ste chceli Minecraft točiť, alebo Roblox, alebo ja neviem, FC Mobile. Aj tam mám nejaký dobrý tým, tak môžeme aj z toho natáčať videá. Tak čaute kamoši, dávajte lajky a odbery a napíšte do komentárov, či Roblox, alebo Minecraft, alebo FC Mobile.